Plavecké športy patria v Turci medzi tie obľúbené, no a dôkazom toho je aj plavecký klub Turčiansky Raci, ktorý funguje už od roku 2014. Za toto obdobie získali členovia klubu Masters vynikajúce výsledky a zároveň aj dobré meno, no a v súčasnosti sú známi doma aj v zahraničí. Myšlienka založiť plavecký klub Master sa zrodila spontánne v hlavách pár aktívnych plavcov, ktorých spájalo jedno, a to láska k plávaniu. No, vznikli v 2014, niekedy koncom roka, keď sme boli na pretekoch v Žiline, ešte ako neregistrovaní. A tam sme sa rozhodli, že založíme klub, aj sme to urobili a odtedy fungujeme. Je dobré aj pre takúto vekovú kategóriu masterácku urobiť niečo pre zdravie a pre kolektív. Mnohí turčianskí raci sa v minulosti aktívne venovali pretekárskému plávaniu a takto našli spôsob, ako plávať súťažne naďalej, a to aj v staršom veku. Tak historické korene to samozrejme má v tom, že väčšina tých plavcov tu na nejakým spôsobom pôsobila už predtým ako normálni pretekári. Tí, ktorí už prestali plávať ako závodne, tak sa znova dostali do tejto situácie, že by si to chceli zopakovať. Plavecká základňa sa postupne rozšírila a v súčasnosti má 38 členov. Z toho asi 26 je tých, ktorí sú registrovaní v Slovenskej plaveckej federácii, pretože tá je potrebná na to, aby sme mohli zúčastňovať sa oficiálnych pretekov. Tí ostatní plávu akoby bez takýchto možností. Okrem kondičných tréningov plávajú členovia klubu dvakrát do týždňa na Martinskej plavárni a nedeľné tréningy väčšinou absolvujú na plavárni v Žiline. Ten rok 2018 už tak akože už tak trénujeme na tých kondičných tréningoch, ako pán Zvarík spomenul, že aj profesionálneho trénera Ira Mikuláša, že ideme hore, tie naše osobné časy idú. A táto poctivá kondičná príprava a snaha je aj patrične odmenená. Turčianskí raci počas 4 rokov získavali ocenenie za ocenením, lámali osobné rekordy, a to nielen na slovenských, ale i na medzinárodných podujatiach. Najväčšie úspechy. No tak prvotné bolo najprv majstrovstvo Európy v Londýne a na to navezovali majstrovstvo sveta v Budapešti. To bolo bombastické. Duna Arena bola pripravená, bolo tam 8000 účastníkov. Krásne, z našich sa tam najlepšie umiestil. Jiro Mikuláš bol v prvej desiatke, potom naši najlepší Martin Mikuláš, Braňo Turanský. Mali sme tam štafety, bolo nás tam 12. Koncom júna a začiatkom júla zožali medailové úspechy v Šamoríne. Tu vyplávali 15 zlatých, 3 strieborné a 9 bronzových medailí. V septembri sa zúčastnili pretekári na majstrovstvách Európy v Slovinskom Kraní, kde si štyria zúčastnení zlepšili svoje osobné výkony. Medailová žatva pokračovala aj na oktobrových medzinárodných plaveckých pretekoch o pohár mesta Žilina. V Žiline sme mali 27 medailí, sme si donesli domov, sme boli jeden z najúspešnejších slovenských klubov, ako sme v podstate aj sme, čo nás eviduje aj na Slovensku. Aj ďalší oktobrový víkend sa manželia Turanský zúčastnili medzinárodných pretekov v Švédskom Malme, kde Branislav Turanský výrazne upravil slovenský rekord vo svojej vekovej kategórii v disciplíne motýľ na 200 metrov. V pláne majú aj ďalšie medzinárodné plavecké podujatia. A tento rok je ako keby príprava na majstrovstvá sveta na budúci rok do Kvanžu, do Južnej Koreji, že ako si myslím, aj limity sa snažíme poplniť všetci. Turčianskí raci svojimi výkonmi a úspechmi potvrdzujú, že v Turcii jednoznačne máme plavecké talenty aj v kategórii Masters.